A že nejaký vychcanec nepôjde do toho malého domčeka, nenájde tam zbraň a nevydrbe ich. Aby vôbec nejaký boli, lebo ešte ani jeden nebol. Náce to môže byť oný kár, ale není tam. Počuješ? Viem, počul som. No. Odtiaľ to ich dobre uvidíme číslo, ináč on to bude trošku... Oni zrovna na tom kopčeku budú asi. A sme tu len my. Ale kár tu není. Kár tu není. Kokos. Lajú ma netrafil. To isté. Detto. Je tam jeden. Hej. Idem si poň. Choď, Maťulko, choď. Mám uzinu. Chojkaj, chojkaj, ja nemám nič, takže ja mám akurát v ruke smouka debilného. No. Musel si ho dorábať, hej? Koľko neviem ho trafiť toho pojebanou uzinou, jak tam len sedí. Dobre. Ty kokos, 25 nabojov som na ňo vystrieval. Jednotková vesta u mňa. Uh-huh. A kokos, nechaj mi nejakú zbraň. Ale ja nemám nejakú, ty gaj, tak... Haj. Po hacienie nič nebolo? Nič. Absolutne nič, Maťul. Ani len pištoľ. Tu je dvojkový vak vo veži. A jednotková vesta. Už mám. Môžem ti dať extended mag na SMGčko. No. Ajaj. Nad nami padal tam niekto. No. Tu je pištoľ zasratá. No dobre, čo? Čo v čileky? No nepadal nikto hen tam. Nič, sme v zóne. Inak sme v zóne. Chceš ten extended mag? No daj. Tam si ho, ale... Zatiaľ na Tommy Gaia. No jasné, 50 nábojov je 50 nábojov. Keby mať meritko, tak to pôjde na uzinu. Hoši si myslia asi, že sa necháme nalákať, čak nikto nezomiera a strelujú ako koti. Takže asi ťažko. Tam je auto na kraji cesty, či motorka, či je to? Mhm. Motorka. Nič nikto nezomeral, to nás chcel nalákať ten kokot. Hej. Nie som včerajší buzerant. Nie si včerajší buzerant? Nie. Dobre, berem automatickú M-ku, chlape. Taká to som ja, kurva. Môžem ti dať berila, keď chceš. No jasné, že chcem. Tu máš berila. Niekto tu ide. Vidím ho. Zajebal si ho? Nie, ani netrafil. Áno, je po ňom. Po nás strieľa z vrchu. Kámo. Tak oni naháňali niekoho. Toho to naháňali. Mhm. Tak dá som ich stihol zobrať. Idú sem. Jeden je za stromom, za tým vzdialenejším. A niekde aj vyššie. Dvaja sú. Sorry, chlape, ale chcel som si zobrať jeho prilbu. Jeden je za stromom, druhý je za druhým stromom.
je v smouku, druhý je za stromom. Kde v smouku? V tom jeho smouku. Ja aj za to. Podľa mňa už zbehol z toho smouku. I to si ty išiel do boku? Hej. No, dačo počujem. Ten ide jeden ide správa. To je kde? Chce odvrátiť pozornosť. No, iba že on ide zo zadu nám ide jeden. Tiež nemám prílbu. Bacha, lebo tam odzadu, aby nám niekto neprišiel. No, teraz sú tam obaja. Tam v tej bude stehal. Pozor, jeden sem ide nabehnúť. Toho som zajebal. Tento zajebal mňa. Z druhej strany. Ide, či? Ide, ide. Kom. Tak ma zdvihni. Som myslel, že ho nedám do piče. Krásne, Matulko, krásne. Zachránil si nás. Teda mňa konkrétne. Ale aj nás, lebo keby si bol ty zdechol, tak je koniec hry. Vyber toho druhého, alebo ja. Dobre, tu si berám prilbu. A ja prilbu. Miničko za 4 nábojmi. Tento už nemal nič, ty vole. Veď tento mal len pištor, Desert Eagle mal. No oni vystrali na nás náboje asi. Ale on mal iba Desert Eagle. Aj, tak. A tento mal miničko a už aj neviem čo. Nejaké oné nemal? Drinky? Neviem, či musím si dovať. Toho Beryl asi položil? Nie, ja som si ho zobral. Počkaj, veď ja som ti Beryla tam položil, v dome. No tak oni si ho možno zobrali. Ja ho nemám, ja som nestihol zobrať, vieš? Dobre, tak poď sem, to on tu bude. Oni ho nezobrali určite. Počkaj, ja si zoberiem. Alebo ho zobrali? Nemáš ty Beryla na... Ale mám, ale ja som ho nebral v dome, ja som ho zobral z mŕtvoly. Jaj, tak to oni si ho zobrali, no. Tak to je ten. To je ten tvoj. Hej, tak tu máš, poď. Až ho a chceš. A čo za zbraň? M-ku automatickú. Máš do nej náboje? Mám. Tu máš Beryla a tu máš toto. Fíha. Mám, no mám, tak ti poviem, mám 40 a 16, nie, 30 a 26 na prebitie, no. Bacha. Chovaj sa, aby nás nevideli, lebo nie sme dobrí, oni sem tí sú nalútení ako kokot, čo išli. Dobre, tak berme ich motorku, či čo mali a pome head. Áno, počkaj, chcem si pobrať ešte veci. Zelené náboje mi nemôžeš také dať? 4, viac nemám, budem mať miničko bez nábojov. A 4 sme aj tak na piču, takže. Dobre. Tak to je dobre, lebo ja mám 30 a 30 na prebitie teraz. Dobre. Si nechám pre prípad, a toto čo ešte zostáva tam to kokotové. Extended Peak Drive-ovi nechceš na SMG-čko? Nie, no musím hrať s Berylom, nič sa nedá robiť, nebudem tu hrať s SMG-čkom ako kokot. Počkaj, mňa mám zdravie, ja sa musím doliečiť. Kde dali tú motorku?
tam, pri tehlovej budove niekde s ňou prišiel. Tak oni naháňali toho jedného, to bol asi nadený, ja fakt, že čo prežil, čo som už ja nevidel, vieš? Vôbec nemám radšej šoferovať ja. Sadaj. Kam ideme? Kam ideme? Sem, oni to tu nestihli polu. Kde si to ukázal? Na tom červenom. Aha. Všimni si, ako idem opatrne. Počúvam. Choď tam hore, staj. Kde hore k stajni? Je to dobre pobehané. Chlape, jasné, že je to dobre zbehané. No nič. Ideme k motorke, ideme do prdela. Chlape, jeden jednotkový vak. Tak si šoféruj teda. Ale kľudne šoféruj. Vidím, hej. A uvidím ho aj za chvíľu asi. Len si uvedom, že nemám drinky. Ja, ako keď sa vyjebem tak, ako sa jazdím vyjebať, tak nepotrebujem drinky. No ja si tiež myslím, že už. Ale neviem, kam pôjdem. Sem ideme, Maťu, počkaj, ako išla loď. Kde ideš, tam nejdi. Prečo? Ja, no dobre. Sem nemám ísť. Nie, dobre, dobre si to našiel. Vôbec, už mám štvorkový skop na miničku, keď nájdeš 20 zelených. Oh, našiel som 30. No, vidíš. Dobre. A drink, chlastám. Ja mám zatiaľ iba jeden, tu je dvojková prilba neporušená. To si zebre, no mám nejakú. Že ak nájdeš nejakú ryze schopnú zbraň, tak povedz, lebo ja mám len jednu jedinu. M16 tu je dole. S nej som zobral tie náboje. No to chce, nie, berem SKS-ko. Potom ti možno zo pár sedmičkových, lebo mám ich až. Pážbu na M4 ti dám. Dobre, ale zatiaľ nepotrebujem. Akože? Nemám M4. Jaj, tak na čo ti budem dávať? Dobre. No a nemáme taký skov pre mňa? Nie, nemáme. Tak pomehej. Ideme ešte sem. A teraz ako čo mám robiť? Ja neviem, niečo správ. Aha, no. No, aha, dobre, nechaj to pánu. Dobre, a kam? Poď teraz tam, ktorý kód. Tieto budovy, keď to nebol ľudský, to nebude ani toto. Ja ideš sem, dobre. Idem do haciendy. Ja som si tam nezobral tú dvojkovú vestu, ako prílbu. Bola v haciende. Asi v Haciende, kto si to už má pamätať. Áno, v Haciende si. Maťulo, alebo aspoň keby si mi nejaký Red Dot dal. Red Dot, hološit. Ale ja nemám nič. Mám len jeden. Ja viem, že chceš meniť, ale kde nič není, ani Boh nebere.
Dám ti hološit. Netreba, našiel som dvojkový skoup, budem tak raz zatiaľ s dvojkovým skoup. Nemusíš, ja ti dám hološit a štvorkový skoup, ty žebrák. Veď preto. Tak tu som rád. Tu som vnútri. Na, aha. Chceš už spokojnej? Veď preto. Maťulko, ty si parťák, akého by chcel každý gej. Ideme naspäť pre dvojkovú vestu pánovi Meginovi s Alzheimerom. Čo to je? Flashhider? Aha, supresor na DMR, kodík? Nevšimol som si. Kutáš, tentokrát to zaparkujem, takže to neodpúkuješ. Tak gaj. Niekoľkokrát som to hovoril a zopakujem to znova. Si preca jašter. Neviem už, kde bola tá prilba. Tu. Á, mám. No dobre. Poteď. Čo, pokempíme kus túto budovu, či čo? Ale to sme... Alebo skôr haciendu. Vidím na ostrov z haciendy a není tam nič podozrivé. Ale keby som henta kempil, jak ja zvyknem na tej onej... Nemáš taký drink naviac, Maťulko? Mám teraz jeden voľný energeťák. Sice už nebudem mať, ale ja sa s tebou rád podelím. Ináč mám 3 first aidy ešte a 7 bandáži, keď už chceš vedieť môj zdravotný stav. Daj mi aj jeden first aid. Dík. Ja mám poškodenú jednotku vestu, nevidel si tú vestu? Čo ti ja viem? No počkaj, veď ja nemám žiadnu vestu, ty vole. Tak aj, ak nájdeš vestu, okamžite mi ju daj. Tu je jedna vesta, poď. Tu na mne. Tuto, aha, vidíš? Poškodená, nie? Kokot. To je kokot. Ježiš, to je kokot. Ale nie je taký veľký ako ja. Ešte som si všimol, že mám poškodenú vestu. Počuj, my sme zostali na kraji zóny. Ja si myslím, že z našej strany nikto nepríde. Jedine, keby ešte niekto išiel z ostrova. No dobre, tak čo ideme? Ideme sa niekde inde presunúť? Napríklad niekde sem bližšie, ale to bude obsadené už. Tam sa hore strelol. Kúra. Tak čo? Ja to asi to necháme tak. Chceme tu. A rozhodneme sa podľa zóny, hej? No nič, teraz sa uvidí, Maťulo. Ja som kokot. No, môžeme ísť a dobre ďaleko. A dobre, že sme tam nešli, aby sme zbytečne riskovali. Tak, poďme. No, tuto sú, toto je čo? To sú stohy? No, to bude stohy asi, no. Budú stohy. Tak čo? Kúrňa. To prdele, to je sem toto chudí, no a to je zase len kraj zóny. To na kraj. Toto, neviem. Alebo budka žľudka. Poďme budka žľudka, čo je na kopci. Tak poďme. Neviem, čo si tým myslel, ale skús nás zraniť, tak... Zraniť? Thank you.
No, to je. Ideme do skladiska niekde, hore nad nami. Práve do betónoviek niekto vošiel. Tu idú nejakí hoši. To už bolo po mne. Aha. Opa. Chytil som. Zo všetkých strán. Dávam healy. A to odkiaľ bolo? Ideme do zelenej haly? Nie, nie. Odtiaľ sa nestrieľalo. Si si istý? Maťulo, keby... Vidím pohyb na 185-ke v diaľke. To mňa dostal tu jednu a už zaviezol. Chlape, sme v zóne. Do stredu teraz sa dalo čakať. Vidíš, aj z vrchu bol plné na stredu, z nejakej snajpy pojebanej. A tuto keď si tak láhnem, tak nikto na mňa nič nemôže, aha. Vážne. Ako nejdem tam vyčuhovať za kopec, ako budke žltke. Lebo jebali tam ľudia sa, budú tam jebať aj mňa. Nie, nie, tam netreba ísť. Ja čekujem tuto od tohto skladiska. Horšie, že ja tam od budky nevidím, tam je kopec, vieš? Za budku ja nevidím. To všetko za nami, nie? No, ako kde ja mám za nami inde? Bo ja som otočený na 155-ku a kúkam na 175-ku. No dobré, ale v tandade sa strieľa. Áno, tam sa strieľa a na betonovkách sa strieľa. No, a tí z betonoviek nepôjdu prežo, majú krytie a sú v zóne. Proste. Takže tí, čo pôjde od betonoviek, to povypínajú. Dobre, ale tým pádom sa nestrieľa tu okolo zelenej haly za nami. Tam, kde si chcel ísť. A pohyb na SEčku. Ďalke. Aha, teda tam nevidím. Hore na kopci. Dostal. Idem toho druhého. Za skalou. Dva. Knoknutý. Ja som ho knokol. Ujec, dobre. Ale sú tam, teraz sa oživujú. Sú mimo? Sú mimo. Mŕtvi obaja. Dobre. Mal na nich uhol? Hej. Dobre. Ja mám už len 10 do... No ja 30. Do snipy 30 mám. A musíme ísť... A to je dobre. Hore od toho skladiska nepôjde nikto? Ja neviem, ale už v skladisku nemôže byť nikto, lebo je mimo zóny. Ale tam môže byť pod skladiskom, pri tých kontajneroch. Boha, Maťulo, veď tu sme strieľali ako blázniví, veď... Tam môže ležať. Maťulo nestrieľal by po nás, keď sme tu strieľali ako oni. Ja sa pozriem, či tu nikto není. Už sondujem, ako to vyzerá na tých betonovkách. Niekto ide? Kade? To je odkiaľ? Toto neviem, bolo to NVčko niekto strieľal. To
po mne. Zdiaľ. A vidím ho. To už bolo po mne. Aha. Dostal. Áno, dostal odo mňa. My tam musíme ísť. Lujes, zoberieme motorku. Tak poď pre, až chceš, tak poď pre mňa. Už ide zóna. Dobereš buginu či motorku, rýchlo. Nie, jedno čo. Dobre, ber si to druhé. To je čo? Som pič. Ja som, prdeli, dobre. Som v zóne, ale som knoknutý. A oživím sa a prídem si po teba. Oni, to títo z betónoviek má. Odo mňa je na V-čku. Dobre, skončil som. Ja som zostal v zóne, do prdela. Okrem teba traja. A vpravo od... A vpravo od teba bude niekto. Tam, kde sú. Od betónoviek je jeden. Možno aj celý tým, dvaja, no. Dvaja sú tam určite. A ten jeden je za tou búdkou, čo som ho... Vieš, čo po mne strieľal. To je ten za AVM-kom, ale mňa zaujímajú títo. Ten na mňa nevidí. No. Neviem, kde sa mám dať do piče. Nejdi tam. Bože, Barborka sa začína ozývať. To je v prdeli. Našťastie ja to nepočujem, lebo odposluch máš iba ty. A pre tebou, pri bugine, pri bugine! Prestaň! Kde je druhý? Neviem, druhého som nevidel, ale ten je knoknutý. Vysar sa. Vyžral ti ho. Daj si oné, first aid. Nemôžem, parolka mi tu kriši, to piče. First aid. A hádžem mi sem granáty, nesmouky si. Zadím sa aj ty, ak sa vieš. Krásne, už iba ten jeden. Si v zóne, on nie. Skús, nemáš granát? Nemám, mám smolky. Barulka mi tu pláče do piče. Ja ho musím vypnúť aj za barulkou. Kurva, aj za tou budkou. Hej. On musí asi vybehnúť. Zóna ho bude tlačiť a ty ho dostaneš. Maťulo, Maťulo, toto brutálne sprdí vinerom. Nevadí. Nevadí. Začni od nôh a ono to bude dvíhať, vieš. Sekúnd. Je tam schovaný v smoku. Preč.